Vitajte, priatelia. Určite si myslíte, že zostrojiť presýpacie hodiny je veľmi komplikované a doma skoro nemožné. Opak je pravdou. Sledujte nás pozorne. Presýpacie hodiny vznikli veľmi dávno. Keďže ich dokázali vyrobiť naši predkovia, prečo by sme ich nezvládli vyrobiť aj my? Použijeme síce moderné materiály, ale princíp činnosti je stále rovnaký. Na zhotovenie presýpacích hodín budeme potrebovať tieto pomôcky. Lepidlo na drevo, laminovacia páska, žehlička, nožnice, kružidlo, centrofixka, trojuholníky z drevotrieskovej dosky, brúsny papier, sekundové lepidlo, lepiaca páska, plastová priehľadná doštička a drevené tyčky. Najprv sme z priehľadného plastu vytvorili spojené nádoby. Na priehľadný plast sme narysovali 6 rovnostranných trojuholníkov. Z jedného vrcholu každého trojuholníka sme odstrihli maličký rovnostranný trojuholník 8 mm x 8 mm x 8 mm. Hrany trojuholníkov sme obrusili na jemnom brúsnom papieri. Na lepiacu pásku sme nalepili plastové trojuholníky tak, že medzi ich hranami bola iba malá medzera. Po prehnutí v mieste pásky by mali oba trojuholníky zvierať ostrý uhol. Podobným spôsobom sme prilepili aj ďalší trojuholník. Zostrihnuté časti trojuholníkov musia byť pri sebe. Prebytočnú lepiacu pásku sme dôsledne odstránili. Nakoniec sme zlepili prvý a tretí trojuholník lepiacou páskou, čím vznikol štvorsten bez podstavy. Jeho vrchol je zrezaný. S ďalšími troma trojuholníkmi sme urobili to isté. Pán učiteľ nám ukázal, ako zrezaný vrchol správne obrúsiť. Potom sme to vyskúšali sami. Nezostávalo nám nič iné, ako nádobky zlepiť dohromady. Na zlepenie sme použili sekundové lepidlo. Nádobky sme priložili k sebe zrezanými vrcholmi a jemne pritlačili. Nádobkami už viac nehýbeme. Presnosť je v tomto prípade veľmi dôležitá. Na rovnostranné trojuholníky z drevotriesky sme vyznačili ťažnice. Nádobky sme položili tak, aby vrcholy podstavy prechádzali ťažnicami. Pozdĺž hrán sme potom urobili čiarice ruskou. Vo vzdialenosti 1 cm od vrcholov podstavy sme urobili značky.
V týchto miestach sme vrtákom do dreva s priemerom 6 mm urobili otvory hlboké 1 cm. Boky drevených trojuholníkov sme olaminovali laminopáskou pomocou žehličky. Prebytočnú pásku sme odstrihli a odstránili hranou nožníc. Na drevenej gulatine sme urobili značku o 2 cm vyššie, ako je nádobka. Gulatinou sme odpílili a tak sme to zopakovali 3-krát. Nádobku sme položili na drevený trojuholník presne podľa vyznačených čiar. Potom sme ju prilepili o postavu lepiacou páskou. Narezanú gulatinu sme zasunuli do otvorov a pritlkli dreveným kladivom. Do nádobky sme nasypali na miesto piesku krupicu. Priložili sme hornú podstavu a znova opatrne pritlkli. Pracovali sme opatrne, aby sa nám nádobky silným úderom nerozlepili. Aj hornú podstavu sme prilepili o nádobku lepiacou páskou. Teraz už len stačí presýpacie hodiny otočiť a vychutnať si, ako sa jemná krupica presýpa z jednej nádobky do druhej. Tak čo, vyskúšate to aj vy?